Eliška má úplne najradšej na svete asi vodu. To je proste jej strašne veľká vášeň. Rada je vo vode, rada sa kúpe, rada sa s vodou hrá. Ona miluje vlastne všetko, kde je tá voda, no. Narodila sa nám v podstate ako zdravé dievčatko a vôbec sme vtedy ešte netušili, že sa s ňou niečo deje. Až keď mala približne nejak 3 mesiace, tak som si všimla, že oproti tým rovesníkom je troška pozadu. Eli! Hele, kde je? Kde je? Zvedej, pojď! Vem si. No, Eliška má Angelmanův syndrom. No, je to vlastne genetické onemocnení. Trpí na tom v Českej republike takých 30 detí približne. Je typické tým, že ty deti vlastne majú problém s rovnováhou. Vlastne v literatúre sa uvádza, že chodia ako loutky, že sú ako bábky. Snažíme sa vlastne chodiť 2-krát ročne do lázní, čo nám hodne pomáha, kde vlastne nám Elišku rozchodili. Veľmi nám pomohla v začiatkoch raná péče, ktorá nám dala veľmi veľa informácií, proste, jak s takým dieťatkom pracovať. A hlavne, čo mne teda osobne najviac pomohla tá raná péče, je, že my našli v podstate najlepšiu kamarátku, ktorá má tiež dieťatko proste s postižením a proste viacej menej si teraz ako rozumieme, môžeme proste spolu zdieľať také ty životy naše, no. O Elišku sa budeme musieť starať navždy, no. Eliška ako už nikdy nebude samostatná, proste vždycky bude naše miminko, proste i v dospelosti bude naše malé deťátko.